Po krátkej prestávke, ktorá nás čakala po zápasoch so Svitom, po trošku dlhšie, čo Inter musel absolvovať, sme sa dostali konečne do toho oťukávania v semifinálovej sérii a videli sme zápas, ktorý sa niesol v takoj tendencii, akú my sme mali posledné dve stretnutia v štvrťfinále. Myslím si, že práve aj to bol rozdiel. Naša kvalitná obrana spôsobovala súperovi ťažkosti a my sme dokázali hlavne v prvom polčase snať na nejakých rekordných 25% držať súperovú streľbu z pola. Celkovo to je v zápase na 33%. A s tými predpokladmi, ktoré my máme v útoku, je už tu základ toho, že môžeme počítať s víťazstvom. Samozrejme, v ťažkej sérii Best of Seven jedno víťazstvo nič nerieši a bude ešte veľa vecí veľmi dôležitých na to, aby tá séria bola zvládnutá. Takže chvíľku sa teraz potešíme z víťazstva a od pondelku začneme myslieť na zápas na Interi, ktorý bude takisto ťažký a myslím si, že tiež dôležitý. Vychádzať z toho, že sme vyhrali 3-krát s Interom a tá zostava bola úplne iná a hrať proti Interu, ktorý je teraz v poslednom období. To je také, ako keď sme hovorili pred sériou so Svitom. Máli sme síce 4-0, ale Svit bol úplne iné družstvo a play-off má svoje zákonitosti, tam už nikto nikomu nič nedaruje. Je ťažko si vyberať súperov. Na základe celkového videnia, čo vidím v semifinále, sa zdá, že trošku sú asi o kroček vpredu Inter, Nitra a Komárno, ale nechcel by som to takto hovoriť. Všetci, ktorí boli v play-off od prvého po posledné miesto, bojovali čestne a my jednoducho máme svoj zámer, svoj cieľ, moc o tom nerozprávame a či je Inter alebo niekto iný v semifinále, moc sme sa na tým nezaoberali a prijali sme súpera, ktorého nám dal žrebalovo postavenie v tabuľke.